ste súrodenci? Nie. A čo ste? Bratia. Veľmi dobre, takže vlastne súrodenci nie sú, ale bratia sú. A zaspievate nám niečo? Áno. Bim bam, bam, spadla vočka snehová. Bim bam, bim bam, zobudila medveďa. Medveď stáva rybambom, zober sanky a poď von. Medveď stáva rybambom, zober sanky a poď von. Medveď sa však prelakal, že on veru zavšastal. Obrátil sa za hrodom a ďalej spol bim bam bom. Obrátil sa za hrodom a ďalej spol bim bam bom. Veľký potles, to bolo naozaj pekné. Možno, že z vás raz budú nástupcovia nášho Mikuláša, keď už posiela rozhodne ísť do dôchodku.